Najviac ma trápi ináč tá špina na Slovensku, čo je. A choďte sa pozrieť na ten potok, čo tečie tuto z Hodruše dole, tam sa choďte pozrieť a uvidíte. Pešie som tam išla minulý týždeň, pred dvomi týždňami. Minulý týždeň to bolo strašné niečo. Strašné, čo robíme. To ma najviac mrzí, špina ma mrzí. Ľudia tam vyhadzujú? No, ľudia. Najviac viete asi kto, ale najdu sa samozrejme, že aj bieli. Celé vrecia tam vyhadzujú. No, takže všeličo tam nájdete. Máte nejakú... Špina, najviac tá asi. Myslím, že dnes tu funguje takto skoro všetko. Dá sa povedať, som spokojná. Áno, pani má pravdu v tom, že vlastne je to na nás ľuďoch, hej, že vlastne sami si tú špinu robíme, ten bordel nepredá, potom sa sťažujeme. Čo sa týka toho Hodruského potoka, čo mám ja posledné informácie, keď sme sa aj osobne zúčastnili zhruba pred dvomi týždňami, vyčistíme si mesto naše okolie, tak my práve zo správy tu na mesta sme boli, na Lukavici a tejto časti. Je pravda, že sme vtedy našli nejaké tie vrecia, dokonca plné zaváranín, prázdnych fliaš, ktoré boli celé naházané v tom potoku, alebo možno nejaké umelé vedra od farby. Teraz, čo mám informáciu, nemalo by tam byť už nič, ale oproti minulým rokom môžem povedať, že nastalo zlepšenie. Že tento rok sme skôr dočisťovali už toto okolie, aj tento svah, ktorý je smerom ako okrutov na Lukavicu, pretože už sme nenašli toľko bordelu, toľko igelitov, toľko fliaš porozbijaných, toľko bakelitov od televízorov ako po minulé roky. Tak možno, že ľudia sa už naučili separovať a nevláčia to všetko na auta a nevyhadzujú to práve na tento svah Lukavicov. Veľa sa našlo, čo bolo fakt tie umelé fľašky, a to tak jednorazové, že možno keď ide z auta, že vyhodí, alebo akým spôsobom, že boli tak roztratené, ale čo bolo vo väčšom, tak to boli tieto vrecia s tými zaváreninami, že mohol ten dotyčný možno povylievať ho niekde a sklodať teda poháre do skla, zoseparovať to vrchnáky do kovov, ale asi by to bolo ľahšie vyhodiť niekde do potoka. No, tomu nezabránime, že vlastne nám príde ten neporiadok, tá špina z tej Hodruše, možno po tom Klakovskom potoku. Toto tam vyhazuje, či sú to neprispôsobiví, takí alebo onakí občania, ale je to u nás ľuďoch. Viem, že vy ste to na území mesta riešili cez mestskú políciu aj nejakými skrytými kamerami na takých preferovaných pre týchto neprispôsobivých občanov alebo teda nezodpovedných občanov, že ste teda umiestňovali. Ešte stále to robíte? Tak na niektorých takých miestach býva tá kamera, nebudem teraz hovoriť na ktorých miestach, lebo to by som išla asi z bubnu na zajace, ale sa nám napríklad podarilo v minulom období, keď sme našli sklo, predné sklo od auta, podľa tých štítkov, vypátrať vlastne majiteľa toho, ktorý to tam vyhodil, aj keď to už bolo to bolo predávané ďalšiemu majiteľovi, ale sme prišli na toho, kto to tam vyhodil. Takže aj taký jeden znak, no ale nájdu sa, boli prípady, keď mestská polícia vyriešila takýchto. Alebo keď sme minulý rok našli zošity, že vlastne boli tam písanky povyhazované a konkrétna osoba, tak potom si to museli ísť vyzbierať. Čiže, ale viac menej je to veľmi málo. Málo. Frekvencia, myslím, áno. Takýchto prípadov, ktoré sa objasnia. Áno, málo. Väčšinou sú to také čierne skládky. Čierne skládky, hej. Je v nejakom období, teraz poslednom ste zistili, že sa títo ľudia presunuli niekam inam? Že vznikajú vám na území mesta niekde inde takéto skládky? Ani nie. Ani čiže nie. Sú to stále trošku, tie isté preferované? Tie isté miesta, áno. Trošku viacej sa rozšírolo vlastne na ulici Slobody, vlastne ako je tam to kompostovisko, že nám tam vysypali aj stavebný odpad. To bolo teraz vo zvýšenej miere, ale ako som hovorila, tá Lukavica, čo bola dosť taká, že na čierne skládky, dosť také zaujímavé miesto, tak oproti minulému roku bolo určite menej bordelu a odpadkov. Stretli ste sa vy ako teda obec, ako predstaviteľ obce s takýmto správaním sa ľudí a čo robíte proti tomu, alebo aj teda, keď už sa niečo takéto stane, tak ako máte nejakých brigádnikov, ktorí to čistia, lebo ja teda osobne som bol, prešiel tú Hodrušianku z časti z dola a nič som nenašiel. Nemôžeme sa tváriť, že to nie je pravda, pretože občania vhadzujú do potoka rôzne smeti a hlavne, čo nás trápia, tie PET fľaše, kde často dĺžka rozkladu dlhodobá.
ale riešime to prostredníctvom našich aktivačných služieb a priebežne Hodrušanku, ale aj ostatné lokality čistíme od takýchto čiernych skládok. Minulý mesiac, alebo vlastne teoreticky tento mesiac, sme sa zapojili do výzvy Slovenského vodohospodárskeho podniku. Vyčistíme si Európu a vlastne aj na základe tohto sme čistili potok Hodrušanko ako celok. Problémy máme hlavne s neprispôsobivými občanmi, ktorí aj keď majú veľkokapacitný kontajner pri svojich obydliach, ale niektorí vhadzujú tieto odpadky priamo do toku Hodrušianka. A ste, máte vy vlastne tú, lebo viem, že ste mali obecnú políciu, riešite to, máte nejaké vyriešené prípady? Obecnú políciu momentálne nemáme a riešime to buď prednosta alebo ja konkrétne. Máme nejaké prípady a riešili sme to. Je smutné, že do tých veľkokapacitných kontajnerov, ktoré sú určené pre obyvateľov našej obce, vhadzujú alebo s celými kárami chodia aj obyvatelia z iných miest a hlavne zo Žarnovice. Dokonca. Ako zo Žarnovice tiež neprispôsobili? Nie, neprispôsobili. Či ako autom, cestou? Auta prídu podnikatelia, ktorí vlastne za likvidáciu odpadu by mali platiť a prídu s kárami alebo s káričkami za motorovými vozidlami a zaplňajú nám tieto kontajnery. Pri týchto kontajneroch máme osadené aj fotopasce, takže môžeme identifikovať týchto ľudí a potom ich priestupkom konaní riešime. Teda už ste aj mali nejaké také mali sme prípady, takých, aj vyriešené, teda mali sme takých podnikateľov. Tak kvázi podnikateľov sme mali, sme ich poriešili blokovou pokutou alebo priestupkovou konaní. Čo sa týka tých neprispôsobivých občanov, máte ich viac menej sústredených tam na jednom mieste, o ktorom sa rozprávame. Ten veľkokapacitný kontajner si oni platia, alebo majú svoje kúka nádoby a tento veľkokapacitný je plus k tomu, alebo nič iné nemajú a platia si ho oni alebo vy? Vlastné kúka nádoby ako také nemajú. V rámci poplatku za komunálny odpad sa vyváža tento veľkokapacitný kontajner, nakoľko sa nám stalo, že pokiaľ boli umiestnené kúka nádoby, hlavne tie, ktoré boli 110 litrové, v konečnom dôsledku skončili v zberných surovinách. No, chcel som sa dopatrať k tomu, že prečo to robia, keď tam teda majú, teraz vieme, že od obci doslova veľký kontajner a o 10 metrov vedľa to hodia práve do potoka. K tomu som sa chcel vlastne dopatrať. Ja myslíte takým spôsobom. No, je to, to robia, no? Je to v mentalite a v lenivosti niektorých ľudí, pretože kontajner veľkokapacitný, ktorý majú, je vzdialený od jeho obydlia 20 metrov a potok je 10 metrov. Aha, takže bližšie. Jednoduchšie je. Tak nemohli by ste ten kontajner postaviť ešte bližšie k ich domu? Bol postavený bližšie aj k ich obydliam alebo k ich domom. Lenže potom boli sťažnosti, hlavne v letných mesiacoch, že bol stať odtiaľ veľký zápach. Takže kvôli tomu. Dobre, ako často v podstate potom robíte, teraz ste sa zapojili do tej celoevropskej akcie, vyčistíme si Slovensko v našom prípade, hej. Ako často sa zapájate, alebo teda posielate takých tých svojich brigádnikov, tých aktivačných na vyčistenie? Všeobecne, nemyslím teraz len Hodrušianky, ale ako často teda brigádujú? Brigádujú takmer každý deň na aktivačnej činnosti. A čo sa týka týchto čiernych skládok alebo tokov, riešime ich podľa potreby a podľa poveternostných podmienkach. Lebo keď si uvedomíme, že je Hodrušenka v tých dolných častiach, kde je to hlavne zanesené od tohto neporiadku, vlastne sa vylieva, tak je problém to v niektorých mesiacoch aj čistiť. Máte aj takúto lokalitu niekde inde, vyššie? Teda, či je to práve bolesť, teda rana Hodruše od OPP nižšie? Ono je problém v tom, že po OPP je potok prakticky regulovaný. A tá voda vlastne tieto všetky nečistoty alebo tieto odpadky zmie do priestorov, kde sa potok rozlieva a ostáva na rôznych konároch alebo lúkach.
A keď sa vráti do pôvodného koryta, všetko vidno na tých lukách a na brehoch tej odrušianky. Máte niečo teda do budúcna? Vymysleli ste niečo, ako tomuto predchádzať? Je to samozrejme nie len váš problém, je to celosvetový problém takýchto neprispôsobivých, ale možno ste prišli na nejaký recept, čo by ste chceli zaviesť a čo by možno fungovalo. Zatiaľ jedine, čo sa nám osvedčilo, vplývať na deti v školách a škôlkach. Vlastne musela by sa vymeniť prakticky celá generácia a je to v hlavách, nie je to v nejakých školeniach, pokiaľ si to neuvedomia ľudia, že za to čistenie, za všetko treba platiť, tak nevidím dôsledok, ale to, čo som povedal, školy, škôlky, vtedy ten rodič si uvedomí, keď mu to malé dieťa povie, že mama, oco, prečo to hádeš do potoka, keď my sme sa učili, že 5 fľaša sa rozloží, dajme tomu, za 150-200 rokov, ak nie viac. Takže si myslím, že je to v osvete a hlavne v tých ľuďoch, ktorí toto do potoka hádžu. Že možno trošku je takto optimisticky, by sme mohli na záver skončiť. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja.